Aneti, si tu super. No len teraz, ako ti to pozvať pridanie? Eriku. Musím počkať. Ahoj. Čau, kočka. Ahoj. Dúfam, že nám to pôjde teraz. No akože podľa mňa to je len a len chyba internetu. Áno. Počkáme na Eriku, uvidíme, že kto má najsilnejší internet, si myslím. A vlastne ten bude hovoriť, lebo ja mám tiež dáta, takže som vonku. Áno. Dobre, je to, že... Erika, už sa som, ale ja nikoho nevidím. Áno, skúška trpezlivosti. Babi na Slovensku, aké máme počasie? Povedzte mi, lebo vy ste teraz na Slovensku. Ty si tuším cestovala z Talianska pred pár dňami, však domov. Áno, no tu je sneh, zima, že fúka vietor. Tak tu máme akože dneska teplo, ja neviem, môže byť aj 25 stupňov tuto, takže... Wow. Hej. Erika. Dobre, super. Dobre, vidím, ale nevidím Natálku. Nevidíš Natálku, no tak chvíľočku bude. Ale tentokrát sa nám to podarí a teraz táto liveka pôjde úplne bomby. Áno. Určite, no do tretice všetko dobré, hádam, nie? Jasné. Babi. Babi. Erika naša, ďakujeme ti za uvítanie a nech sa páči teda ešte raz, keďže začíname na novo, tak môžeš sa nám predstaviť a uvítať to tu celé. Áno, ja vítam všetkých, aj ktorí sa tu postupne pripájajú. Krásne vás vítam. Dúfam, že sa dozviete niečo nové pre vás, alebo že vám táto liveka niečo dá, preto sme ju aj spravili. Lebo chceme vlastne, aby ste sa trošku dozvedeli o nás. My sme jeden tím úžasných žien. A práve preto sme to takto zbúchali, aby tam bola každá veková kategória, pretože Natálka, mladúčka, krásna, cieľavedomá, slečná žena, a Anetka, mamička, ktorá žije už, neviem koľko, 10-12 rokov v zahraničí, ale tiež povie sama svoj príbeh. Takže určite zostaňte, vypočujte si a na konci by sme vám chceli predstaviť jednu takú príležitosť, alebo pre vás možno také prekvapenie, takže určite zostaňte do konca, aby ste sa dozvedeli, čo to bude. Takže kto ide Natálka, teda keďže už začala chuť ako prvá a už tretíkrát, tak na tým môžeš ísť. Čaute. Ako Erika povedala, ja som Nati, ja mám 21 rokov, no a žila som v Taliansku doteraz. Hej, hlavne pracovne by som povedala, ale chcem začať takto, že prečo som sa rozhodla tento online biznis pre neformálne. Vlastne už popri mojej strednej škole, hej, som skúšala nejaké online biznisy, ale stále to bolo tak klasika, hej, nejaký predaj, otravuješ ľudí, vypisovať. No kto to robiť, hej? Ja by som to povedala tak, že OK, niekoho to baví, niekto sa v tom vyžíva, ale pre mňa to bolo, že nudné, nezaživné, bola som ešte vtedy aj mladšia, nechcelo sa mi to hlavne stále vypisovať, takže ruky od toho preč. Prešla som si brigády, áno, jasné, tu na Slovensku, ale ja som mala stále vysoké štandardy, hej, pre seba samú. Pekne sa obliecť, pekne sa namaľovať, zdravo jesť, hej, pre seba to najlepšie. A vieme, že na Slovensku tie pláty nie sú pohliečo. OK, ak človek si vyšší z toho, hej, je to hlavné, ale ja si mladá baba, nemám deti, hypotéky, čo by ma držalo. Prešla rôzne miesta a rôzne pozície. Ja poviem, že zahraničie pre mladých ľudí je úplne, že pecka. Hej, zarobíš si tam krásne peniaze, keď sa dostaneš na super miesto, užiješ si život. Ja som bola 6 mesiacov takisto aj v Rakúsku, kde bolo super, hej, party, dobrá partia, chodili sme vonku, ale stále to bolo také dorobiť sa, hej, do party jedno s druhým, stále taký kolobeh bez ničoho, stále o tom istom. No a ja som už na začiatku tohto roku, dobre, niekedy márec a tak, začala rozmýšľať, že čo ďalej. Stále som vedela, že mám na niečo naviac. Hej, a vtedy som rozmýšľala nad celkovo Forexom, marketing a nejako postupne mi prišlo do života One Vision, hej.
A vtedy som si uvedomila, že je to to, čo hľadám. Pretože aj keď som si v zahraničí vedela krásne zarobiť, ale stále je tam nejaká stopka, do ktorej ťa vedia vyplatiť, hej? Že proste môžeš dostať nejakú prémiu, hej, 50-100 eur naviac. To je v každej robote, hej? Vypracuješ sa v nejakej pozícii na nejakú, ale stále je tam stopka. A v našom biznise jeden týždeň môže zarábať 100, na druhý týždeň 200, 300, 500, 5000, 10 000. Vieš sa vypracovať a to sa mi na tom páči, že nie je tu žiadny limit, hej, makáš na sebe, posúvaš sa a nie len finančne, ale aj mentálne. Takže ani na sekundu teraz neľutujem, aj keď samozrejme je to ťažké, pretože všetko, čo robíme, si pýta nejakú daň, hej, ale keď do toho ideš fakt s otvoreným srdcom, vráti sa ti to. Vráti sa ti to o mesiac, o 2 a musíš len na sebe zamakať. A teraz verím, že všetky ciele, čo som si dala, sa mi splnia. A nehovorím, že by som už do zahraničia nešla, lebo určite chcem cestovať, kým som mladá, kým sa mi dá. Ale tento online biznis už bude súčasťou mňa. Anetka nám vypadla. Áno, Anetka vypadla, vôbec nevadí, teba nevidím, vidím iba seba. Úžasné, ale nevadí. Nevadí. Anetka sa hádam napojí, len neviem potom, ako ju... Už som naspäť, to je v pohode. Už si naspäť? Ježiš, super. Ja vás počúvam. Nejak pokračujem. Super. Takže dobre. Tak by som... Skvelé. Dobre, Nati, ale počúvaj ma, ty si vlastne v Taliansku, myslím, že? No že ja pracuješ... som domov. Vlastne ja som bola v Taliansku niekoľko mesiacov, takisto aj minulý rok. Vrátila som sa naspäť a teraz som doma a plne sa sústredím už len na biznis. Yes. Áno, super. Takže si sa prišla vlastne vybudovať ty samu seba a ešte aj svoj biznis. Tak. To je úžasné, áno. Perfektné. Dobre, a teraz... Anetka, povieš nám niečo ty teda, keďže ty si mamička, zase úplne niečo iné ako Nati, že mladúčka slečná, bezdetná, hej, že môže si toho dovoliť trošku viacej, ako my, ktorí už máme také povinnosti s tými detičkami. Takže teraz kľudne povedz ty zase niečo o sebe. Jasné. Ahojte, vítam vás všetkých, takže volám sa Aneta, ja mám 38 rokov a mám jedno dieťa zatiaľ a žijem na Cypre už aj vyše 15 rokov. Tak sa dá povedať, po vysokej škole vlastne som išla rovno na Cyprus, no a tu som sa aj vydala, ale vlastne mám tu len teda toho manžela a moje dieťa, celá rodina a všetci sú na Slovensku. No a taký stručný príbeh, pretože nechcem nejako veľa rozprávať, ale hneď po tej vysokej škole, keď som sa dostala do zahraničia, teda počas už vysokej, ja už som chodila na brigády do zahraničia, hej, bola to úplne ako aj super zábava, milovala som to kvôli skúsenostiam, kvôli jazyku, čiže určite doporučujem mladým ľuďom, keď majú možnosť ísť a vy išli takto von do sveta, nabrať tie skúsenosti, pretože nás to vlastne zocelí a tak tú myseľ nám to otvorí, hej, tak tá myseľ bude viac otvorená, potom aj takýmto novým možnostiam. No a ja som sa teda rozhodla ostať na Cypre kvôli tomu, že som vlastne tu spoznala moju lásku, veľkú lásku a teda som sa sem aj vydala za môjho manžela, s ktorým máme teraz momentálne jedno dieťatko, ktoré má 2 roky, 2,5 roka, chlapčeka. A viete, tí ľudia, ktorí žijú v zahraničí alebo idú do zahraničia, tak vtedy ja som si vlastne uvedomila, určite so mnou mi dajú za pravdu mnohí, ktorí žijú v zahraničí, že my to máme oveľa ťažšie ako akýkoľvek lokálny človek, ktorý, dajme tomu, je z tej danej krajiny. Že my musíme zamakať 10-20 razy viac, aby sme niečo dosiahli, aby sme dosiahli určitú pozíciu. Čiže ja som si to veľmi skoro uvedomila a vlastne od života som nečakala, že mi niečo dá zadarmo jednoducho. Už od útleho, nie detstva, ale od radného, skorého veku, už po škole, vlastne som musela ako keby bojovať, ako keby musela som si o svoje miesto vydobiť si ho a musela som vždy dokázať, že som hodná k
ktorejkoľvek pozície, áno. A tak to vlastne začalo. A dostala som sa do jednej firmy, brokerskej spoločnosti, tak medzi tým som ešte samozrejme mala nejaké práce, roboty, ale nakoniec, kým sa mi podarilo, lebo naozaj to bolo veľmi ťažké sa dostať do dobrej firmy, na dobrú pozíciu, aby vlastne ste boli aj ohodnotení. Ale samozrejme, ja som išla veľmi, veľmi za svojím. Nič ma nezastavilo a tým pádom som sa samozrejme dostala aj na dobrú pozíciu, že bola som aj affiliate manažérka, bola som aj vlastne sales, account relation manažer a 10 rokov vlastne som bola v tejto firme a ten môj život, dá sa povedať, ja milujem Cyprus, milujem zahraničie, milujem ľudí, takže tu je strašne veľa rôznych kultúr. A jednoducho ja som sa tu našla v tom zahraničí, milujem kultúry, milujem ľudí, hej, ale vždy som sa nejako cítila, že som sa odlišovala ako keby od tých ľudí, pretože vždy som túžila po niečom viac. Vždy som túžila vlastne ako keby niečo, nielen pomôcť, alebo mať v sebe. Mám v sebe niečo také, že proste mám potrebu pomáhať či už ľuďom alebo všeobecne. Ale samozrejme moja práca ma naplňovala, bolo to všetko OK, ale ako náhle došlo k tomu, že sme si založili tú rodinu, ja som sa ešte roky dopredu musela psychicky pripraviť na to, že vlastne ja s mojou rodinou a s mojimi deťmi nemôžem byť, pretože už hneď po narodení ja musím dať moje dieťa jednoducho do škôlky, do jaslí od 4 mesiacov. A poviem vám takto, ja som vedela, že vždy chcem mať deti, chcem mať väčšiu rodinu. A táto jedna vec vnútri, ja som s týmto bojovala veľmi dlho. Ja som nevedela, čo budem robiť. Či sa vrátim na Slovensko len kvôli tomu, že ja chcem byť s mojou rodinou, ja chcem byť s mojimi deťmi. A vedela som vnútri, že vlastne mám tu život, ktorý sa mi páči, ale najdôležitejšie je byť, vlastne ja som chcela byť matkou pre moje deti, aby som s nimi trávila čas. A jednoducho ja som sa psychicky na to musela a pripravovala na to už roky dopredu, že vlastne toto nebudem mať a nevedela som sa s tým zmieriť. No a ako náhle sa mi narodil syn, po 4 mesiacoch som ho musela dať do jaslí, naspäť do roboty, do práce a jednoducho už vnútri v hlave, už tá myšlienka začala už roky a ja už som začínala hľadať také tie veci, že niečo musím jednoducho, ja chcem sa venovať rodine, chcem mať časovú slobodu pre mňa, tá časová sloboda. My na Slovensku máme taký, ja si myslím, že to je dar ženy. Môžeme byť až do 3 rokov s deťmi. A vlastne o tomto, ja som toto nemala. A toto je niečo, s čím vlastne pre mňa to je veľmi dôležité, táto vec. Vychovávať moje dieťa a byť s mojou rodinou a s mojimi deťmi. Toto je pre mňa číslo 1. Čiže ja by som sa vzdala aj úspešnej kariéry, len aby som mohla byť s mojim dieťaťom. A medzi tým sa mi vlastne táto úžasná príležitosť do môjho života mi prišla. Ja si myslím, že ja som si to vlastne tými myšlienkami už privolala, vlastne, že už ja som dumala, že by som niečo chcela robiť, niečo iné, aj keď part-time alebo niečo jednoducho, aby som mala možnosť byť s tým mojim dieťaťom a do budúcna vlastne byť s mojou rodinou. No a táto príležitosť mi prišla. A jednoducho a ešte ten život mi to tak nádherne zariadil, že vlastne 10-ročné skúsenosti, ktoré ja som pracovala, mám na mojej pozícii, teraz idem využívať v tejto úžasnej firme, v tomto úžasnom projekte. Čiže ja som neskutočne vďačná a ja normálne nechápem, že ako ten svet a život funguje, ľudia, že ten vesmír vám to jednoducho prinesie. Keď vy začnete uvažovať, on vám presne prinesie to, čo vy po čom túžite, len začnete ako náhle tie myšlienky, začnete sa na to viac sústrediť. A jednoducho ja som sa nikdy ešte už budem končiť, len som chcela povedať, že vždy som sa cítila, že s ľuďmi, ktorými som bola, že by som chcela niečo viac, ale v zmysle, že neviem to teraz tak vysvetliť. A teraz, ako som sa dostala do tejto komunity, tak všetci ľudia sú nastavení. Vlastne ako ja. Ja toto presne takúto komunitu. Ja som ani nevedela, že existuje. Že jednoducho ľudia rastú spoločne, sú pozitívne naladení, idú si za svojím a vedia, že ten život nie je jednoduchý a že sú pripravení vlastne si ísť po čokoľvek. A jednoducho toto mám a ja sa cítim ako vo sne. Ja vám to normálne poviem, že v tejto komunite a vám Vision projekt je pre mňa jeden sen.
vlastne ja stále neviem tomu uveriť. Takže toľko k tomu. A samozrejme ešte ďalšiu vec, že čo som tu stretla aj osobne úžasných ľudí z celého sveta, absolútne entreprenerov, influencerov, takisto aj náš CEO Hasan, mala som možnosť ho stretnúť aj v mojej predchádzajúcej firme a takisto som ho stretla v Londýne teraz. Lily Zaremba, to sú ľudia, ktorí jednoducho, keď pôjdeme a budeme pri nich, tak my len budeme rásť. Takže absolútne každému dožujem túto príležitosť, lebo toto ja robím teraz aj biznis, ale ešte by som chcela povedať ohľadom vlastne toho obchodovania a tradingu. Ja teda mám tých 10 rokov skúseností, ktoré teraz viem zúročiť a úžasne ich používam. Ale ľudia, ak fakt, vyskúšajte to. Vyskúšajte, neznamená, že každý človek bude obchodovať, alebo je to pre vás. Ale takáto príležitosť sa naskytne raz za život. Ja vám hovorím len raz za život. A teda, ak túžite alebo máte nejakú chuť vyskúšať niečo nové, choďte do toho. Máme tu skvelé baby, úplne nielen baby, ale chalanov, perfektných ľudí, perfektných lídrov, ktorí vás nasmerujú, pomôžu vám. Čiže jednoznačne, ak tu niekto pozerá alebo bude pozerať tento livestream a práve teraz nad tým uvažuješ, že nie si istý alebo aj by si chcel zmeniť niečo v tvojom živote, vezmi to do tvojich rúk, musíš robiť akciu, urob len jednu akciu, ozvi sa týmto kočkám, ozvi sa im a mne, moji ľudia, ktokoľvek, môžete nám napísať a my vás všetkým prevedieme a verte mi, že keď si nastavíte hlavu, že vlastne vy chcete napríklad zarábať akúkoľvek sumu alebo jednoducho chcete, tak to bude. Jednoducho tak to bude. A na rok 2024 sa neskutočne teším. Slovensko, Česko, čakajte na nás. Takže toľko z mojej strany. Pardon za... Úžasná, Anetka, lebo s teba ide toľko energie, že akože dovidenia. Hej, ja nemôžem z toho. Ja proste vás milujem. Aj táto živá hodina, aj všetko. Vlastne celé One Vision. Toto ešte poviem. Mnoho ľudí nerozumie tú hodnotu ešte. Aj na Slovensku treba, lebo oni nevedia, hej. Ja som v tomto obore 10 rokov, ja presne viem a od prvého momentu som pochopila, aká neskutočná hodnota, aké neskutočné produkty my máme. My nemáme teraz konkurenciu, čo sa týka produktov. Nie je konkurencia ani vo svete, hej. Samozrejme môže prísť, takisto viete, keď je nejaký mobilný telefón, niečo stále niekto vymýšľa, musíme stále sa posúvať, aby nás niekto nedobehol, alebo po prípad môže sa stať. Ale v tomto momente teraz produkty, ktoré pomáhajú, jednoducho, to není o čom. Takže ďakujem. Super, ďakujeme, Anetka. Úžasná si naozaj. Idem povedať niečo ja teraz o sebe v skratke, lebo určite sú tu ľudia, ktorí ma nepoznajú, keďže sme tu 3. Takže ja budem sa snažiť tak to nejak sklbiť do takého užšieho. Ja som takisto matkou 2 detí, mám 11-ročného syna a 3-ročnú dcéru. No a ja v online svete pôsobím už nejakých cez 5 rokov. Ale doteraz som robila vždycky produktový network, hej, že predávala som tie produkty, keďže ja som certifikovaný poradca výživy, tak mne vždycky tie produkty tak pasovali, lebo som jednoducho mohla nasadiť to nejak tým ľuďom, zakomponovať to do jedálničkov alebo do nejakých plánov. A teda som spolupracovala s jednou firmou, kde som bola 3 roky, nebudem to menovať teraz, nemôžem na ňu povedať nič zlé, naozaj akože produkty majú perfektné všetko, ale presne sa u mňa po tých 3 rokoch nastal taký zlom, že jednoducho ja som stála celý čas na mieste. Možno ten prvý rok bol taký, že OK, fajn, človek sa posúva, zisťuje, učí sa niečo nové, ale už po tých 3 rokoch, keď stojíte stále na jednom mieste a nedokážete sa posunúť ďalej, tak vás to jednoducho deptá. Keď už ráno stávate s tým, že či niekomu niečo predáte, alebo či sa niekto ku vám pridá, alebo či niekto niečo bude od vás chcieť, tak akože to je psycho, hej, vám poviem, že to nemáte hlavu na nič iné nastavené, len na toto. A ja som teraz mala tie deti, musela som sa venovať aj im a toto bolo strašne náročné z toho dôvodu, že človek tu stále musí niečo vytvárať, byť kreatívny, aby tie produkty jednoducho predal, pretože je strašne veľa produktových firiem na trhu a teraz predbiehať sa jeden pred druhým, prečo odo mňa si to máš kúpiť, prečo môj produkt je lepší, kvalitnejší, prečo práve ja som tá, ktorá by ti to mala akože predať a jedno s druhým, tak niekedy vám poviem, že toto bolo o držku. Cena hrala strašne dôležitú rolu a
naozaj, ja po 3 rokoch som si povedala, ja potrebujem zmenu. Ja musím ísť do niečoho iného, musím začať robiť niečo iné, aby som mala jednoducho ten čas, či pre seba, alebo pre tie svoje deti, lebo stále som mala taký pocit, ako keby som ich dávala bokom, lebo teraz iba biznis. Hej, lebo potrebujem robiť aj tie jedálničky s ľuďmi, potrebujem sa im venovať, pretože naozaj to nie je sranda, človek strašne veľa času obetuje a venuje tým ľuďom, čo je nezaplatená práca, pretože tí ľudia aj tak si idú svoje. Teraz či niečo predám, či sa niekam posuniem na nejakú pozíciu, takže som si povedala a dosť, a stop, akože hej. A naozaj vám chcem povedať týmto, že človek, ako sa zameria na niečo iné a povie si, že chce ísť do niečoho iného, tak vám sa otvárajú dvere, otvárajú sa vám tie príležitosti, len si ich ľudia musia všímať. To je ako teraz všade na mňa vyskakuje na sociálnych sieťach. Neviem, či ste to videli práve s tým červeným autom. Že keby som sa ťa teraz v tomto momente spýtala, koľko červených aut si videla cestou do práce, tak mi povieš, no neviem, asi niekoľko. Ale keby som ti povedala, alebo spýtala sa ťa, vlastne za tým, že za každé jedno červené auto, ktoré po ceste do práce uvidíš, ti zaplatím 100 eur, tak ty, keď prídeš do tej práce, tak mi povieš, že presne tých aut bolo 100. Wow. A toto je presne o tom, že ľudia, vy keď sa na to nastavíte, tak vám tie príležitosti do toho života prídu. Len si ich musíte začať všímať. A mne sa to presne stalo. Ja v tom momente, ako som sa nastavila, že potrebujem zmenu, potrebujem niečo iné, už som nevedela, či sa idem normálne zamestnať, tak jednoducho vtedy to prišlo. Otvorila som Instagram a prvý príspevok bol, že vybuduj si biznis za 130 eur. Ako si vravím, už toľko peňazí som obetovala do týchto biznisov. 130 eur ma prežije, aj keby ja neviem, čo som mala spraviť. Takže zobrala som svoje posledné peniaze, zaregistrovala som sa, ja som naozaj neváhala ani, že či to budem vedieť úplne iná sféra, či to budem vedieť, či to nebudem vedieť. Ja som len vedela, že jednoducho sa potrebujem posunúť z toho miesta, kde som stála a že potrebujem začať robiť niečo iné, niečo inak. Nehovorím, že to bolo ľahké, jasné, že začiatky sú všade ťažké, keď človek to nevie robiť, ale to každý jeden človek sa to naučí, to je presne zase ako s dieťaťom, keď začne chodiť. Keby, ja neviem, každé dieťa sa na prvýkrát, ako sa postaví, naučilo chodiť, takže wow, hej, ale to dieťa niekoľkokrát spadne na tú riť a povie si, že jednoducho ono nespadne prvýkrát a nepovie si, no ja som spadlo na riť, ja serem na to a už ďalej sa nepostavím, ja budem sedieť, hej. Ono vidí tie ostatné deti, že oni chodia a ono si verí natoľko, že to dieťatko začne naozaj chodiť, aj keď spadne na tú riť 1000-krát. Ono sa posunie, ono sa postaví a ide ďalej, pokiaľ sa chodiť nenaučí, keď mu to trvá pol roka, to je úplne jedno. Takže naozaj je to len o tom, aby sme sa nevzdávali, aby sme išli ďalej za tým, čo chceme dosiahnuť. A presne aj ja chcem povedať toto, že tu je taká komunita ľudí, že ja som toto nezažila. Ja mám niekoľko firiem už za sebou, že ja som si za tých 5 rokov prešla týmito produktovými firmami a musím povedať, že ja som sa nestretla napríklad s tak vypracovaným kompenzačným plánom, s takým vyplácaním, ako si tu vážia toho človeka, čo tu dostanete. A za ďalšie, čo chcem povedať, tak je, že keď tu človek vstúpi, že chcem byť len zákazníkom, tak stále ten zákazník bude zarábať peniaze. Vy, keď si niekde kúpite nejaký produkt, stanete sa zákazníkom, ale vy peniaze nezarobíte. Lebo nemáte tú možnosť. A tunak sme jednoducho na tom finančnom trhu a každý jeden človek si tu zarobí peniaze. Či chcete alebo nechcete, vy zarábať tie peniaze budete. Pokiaľ sa nevzdáte, samozrejme, hej, tak tie peniaze zarábať budete, nemusíte robiť ani marketing, ale jednoducho si dokážete krásne buď privyrobiť nejaké peniaze, alebo sa iba týmto živiť. Takže naozaj je to za mňa, toto bolo moje najlepšie rozhodnutie v mojom živote, ktoré som mohla urobiť. A keď mám ešte tak povedať, pár dní dozadu mi môj syn povedal, že mami, ty ako toto robíš, túto druhú robotu s tými peniazmi, tak mne sa zdá, že že menej po nás kričíš a že si menej nervózna. Ešte som dostala aj takéto, akože úplne krásne slova od môjho syna. A musím povedať, že naozaj to je pravda, lebo človek má viacej tej takej časovej slobody, viac sa zameriava na iné. Nemusím tu toľko času sústrediť práve na ten produkt. Hej, ako tam som mala nejaké produkty a musela som jednoducho ísť s nimi von, aby som ich predala. A tu, keď sa mi nechce komunikovať s tými ľuďmi, tak nekomunikujem jednoducho, hej. Zoberiem telefón, naťukam niečo a zarobím. A nikto o tom nemusí vedieť. A tam jednoducho, pokiaľ ste to niekomu neponúkli, tak ste nezarobili. Tak ste, viete, no.
Jednoducho nerobíš, 0 zaplatené, hej. Hotovo. Hej. Wow. Wow. Lebo ja som nikdy nebola v produktovom, ako ja to neviem porovnať, hej, takže ja len som vždy pracovala pre zamestnávateľa, len tiež môžem povedať, že proste ja žiarím, mňa sa pýtajú mne baby z vysokej školy, len to, že Ani, že čo robíš, že ty žiariš, alebo že proste, že taká šťastná si, hej, ono to cítia tí ľudia, to vidia presne, hej, a to chcem povedať, že od toho momentu, hej, ja som ako bola spokojná so svojím životom, všetko, ale že ja som vlastne našla naozaj to, čo ma naplňuje. Až teraz, v tomto veku, 38 rokov. A mňa to neskutočne naplňuje. Tí ľudia, vy všetci ma neskutočne nabíjate. A nič tu nie je silené, jednoducho. Nič tu nie je silené. Jednoducho, každý si ide podľa svojho tempa. A jednoducho, toto je dačo bombastické, hej? Ako zákazník. Registrujete sa zákazník a naučíte sa zručnosť, ktorú vám nikto nikdy nevezme jednoducho. Začnete zarábať na finančných trhoch a to je všetko. Vy absolútne nemusíte s nikým komunikovať nejaký biznis, nič. Vy si zarábate najmodernejší spôsob zárobku v dnešnej dobe a na Slovensko to príde za veľmi, veľmi skoro, že aj vlastne celé Slovensko to pochopí. Myslím, že za pár rokov budeme inde takisto. Bez toho nebudeme. No. A ty nám ešte povedz, chcem sa opýtať, lebo ja keď som sa dozvedela, že ty máš len 21 rokov, ja však pozerám, že wow, že takto mladí ľudia, ja milujem mladú generáciu ľudí, keď vidím, že idete, že vlastne ty by si mohla naďalej sa zabávať len a tak a ty si sa rozhodla vojsť do tohto projektu, tak mi povedz tiež, že ako sa cítiš, ako to vnímaš v tomto projekte, že tých ľudí, alebo že jednoducho, ako to vnímaš, že ako sa ty cítiš vo One Vision tiež, tak jak Erika nám povedala. Neviem, ja som to asi prešvihla predtým. A jasný progres. Ja to vnímam na každý jeden. Aj presne vôkol, že vidím, akých mám okolo seba ľudí, hej. Mám nejakých proste blízkych a fakt väčšinu časť tých ľudí, s ktorými som sa bavila predtým, môžem povedať, že samozrejme mladších, rovnaké koníčky, vonku, fotiť sa na Instagram. A tým pádom, keď som prišla do toho biznisu, mne sa to úplne všetko zmenilo. A môj život sa úplne začal brať iným smerom, ale úplne, že na takých maličkostiach som si začala všímať, jak sa nielen ja mením. Čiže pre mňa tento biznis je biznis, OK, pretože chcem rásť určite finančne, posúvať sa presne nejaký predaj, marketing, úplne super, som do toho celá žhavá, ako sa povie, našla som sa v tom, to je to hlavné, že mladí ľudia sa nevedia nájsť, hej, skúšame toto, stredná výška a ja som sa v tomto našla, biznis, ale ďalšia vec, že ja dosť som narastla za posledné 5 mesiace mentálne, hej, že mne sa zmenili dosť hodnoty, myšlenkové pochody, pretože neučím sa tu len ako robiť biznis, ale učím sa tu rásť. Učím sa tu disciplíny, učím sa tu fakt, ako sa motivovať, ako na sebe pracovať, čo čítať, hej, čo pozerať, ako zo seba budovať aj dobrú osobu, nielen úspešnú babu, hej, v mladom veku. Takže pre mňa je toto obrovská vďaka všetkým, pretože nie som na to sama, mám okolo seba fakt ľudí, čo sú na tom rovnako ako ja. A presne sme v každej vekovej kategórii, ale všetci sme nastavení rovnako. A to je najhlavnejšie, pretože ja to stále opakujem, správne ľudia v živote začnú sa diať správne veci. Presne tak, wow. Presne tak. Presne. Ja by som ešte dodala, že vlastne ono je to najlepšie, keď už ako presne ty, Natálka, hovoríš, že v takomto mladom veku, keď človek začne, však ja viem, že teraz rodičia vštepujú tým svojim deťom, musíš ísť na vysokú školu, aby niečo z teba bolo, musíš študovať, musíš hento, musíš tamto, ja to nikomu neberiem, ale chcem povedať, že prečo popri tom štúdiu napríklad sa nedostať do niečoho takéto, však svet je digitálny, keď si zoberieme, áno, a teraz každý sa čuduje, veď čím skôr začnem niečo takéto robiť, tak tým skôr budem na tom profitovať a budem to vedieť, pretože vezmite si, že všetko je už teraz digitálne. Napríklad idete len do
Všetko je umelá inteligencia. Idete do obchodu a máte samoobslužné pulty. Vy idete a načukáte si to všetko sami. Však už nepotrebujeme ani predávačky, aby nám niečo skenovali ten tovar a predávali, hej. Však si to urobíme sami, urobí nám to normálne počítač. Čiže to je umelá inteligencia. Idete sa niekam najesť, tak jednoducho už jedlo vám prinesie robot. A vezmite si, že čoraz viac ľudí bude bez práce. Čoraz viac ľudí príde o tú prácu, pretože menej ľudí si bude môcť dovoliť niečo viac kvôli tomu, že nebudú mať tú prácu, čiže nebudú mať toľko peňazí, aby si mohli niečo dovoliť. Tak prečo nezačať niečo takéto? Ja viem, že je tu nejaký vstupný poplatok, ja viem, že sa tu musí niečo na začiatok zaplatiť, ale to máte presne ako to isté. Keď si idete kúpiť mobilný telefón a paušal, prvá investícia je kúpite si mobilný telefón. A druhá investícia je to, že každý mesiac musíte platiť tomu mobilnému operátorovi za to, že budete využívať ich služby. Však povedzte im, že vy si kúpite len mobilný telefón a chcete, aby vám dali akože ten paušal zadarmo. Tak veď vás vysmejú, veď vám povedia, že jednoducho to neexistuje. Idete niečo od nich využívať, oni vám nejakú službu ponúkajú, tak si za ňu musíte zaplatiť. To je to isté, ako čo platí sa Netflix každý mesiac. Lebo oni vám niečo ponúkajú, niečo od nich využívate. A toto robíme presne my. Však tu sa učíte svojej gramotnosti, tu sa učíte profitovať. Celý váš život môžete na tomto zarábať, pretože nikdy v živote sa nestane, že jednoducho na svete by bola iba jedna mena, dajme tomu, hej, že by bol dolár na celom svete. Nikdy v živote sa to nestane. Takže toto bude celý náš život. Ešte život jednoducho stále to bude. Pokiaľ svet bude takto fungovať, tak toto bude stále. Takže na tomto nemáte o čo prísť, tak môžete naozaj iba získať. Veru. Ja pevne verím, že táto liveka sa dostane medzi čo najviac ľudí, alebo nielen naša liveka, ale všeobecne z One Vision. Vlastne tá vízia, už len v tom názve One Vision, tá vízia je absolútne obrovská. Tuto vôbec... To nie len o nás, že o každom jednom z nás, že o mne a o mojom živote, ale tuto sa jedná naozaj, už tá vízia je absolútne obrovská a je to budúcnosť. A tí ľudia, keď nebudeme napredovať, keď naozaj neurobíme ten krok teraz, už potom už môže byť neskoro. A ešte teraz vlastne je tá najlepšia doba. Absolútne najlepšia doba teraz začať. Presne. A ja tiež som toho názoru, že ľudia, pokiaľ ešte neviete, čo vašim blízkym na Vianoce, aký darček, však kúpte im balíček. Normálne registračný balíček, zaplatte im a čo má z toho niekto, že mu dáte sveter, alebo ja neviem, že dostane, ja neviem, čo to je úplne jedno, hej, že niečo dostane, dobre, chvíľku sa poteším s tou materiálnou vecou a čo ďalej? A toto dáte tomu človeku príležitosť zabezpečiť si život. Zabezpečiť život ich deťom, alebo ja neviem, rodičom, rodine, zlepšiť život ľuďom. Však toto je víziou tejto spoločnosti, aby si to aj obyčajný človek mohol dovoliť a aby sa mal v živote lepšie, aby mohol mať ten kvalitnejší život. Viete, ono to nie je o tom, že teraz každý bude milionár, každý bude na tom trhu zarábať milióny. Tak to vôbec nie je. Viete, pre každého je to uspokojenie alebo to šťastie niečo iné. Niekomu stačí napríklad mesačne zarábať 1000 eur alebo prilepšiť si nejakými 200-500 eurami a ten človek je úplne že šťastný. Lenže kde si takto prilepší, kde ho zoberú, hej, alebo kde si môže zarobiť tie peniaze a prečo nie, keď je tu takáto možnosť pre všetkých, tak poďme tu všetci skúsiť. Ja nehovorím, že všetci budú fakt úspešní, ale maličkými krokmi sa k tomu človek dokáže dopracovať a dokáže si naozaj vybudovať niečo veľké a niečo také, že si ten človek dovolí viac. A čo je viac ako byť šťastný so svojimi deťmi alebo vidieť tú radosť v tých očiach, že teraz pôjdeme na výlet, ako keď im mám povedať, vieš čo, tento víkend nie, alebo toto som im opakovala doteraz 3 roky, teraz nie, lebo na to nemáme peniaze, teraz nie, lebo ja na to nemám čas, teraz nie, lebo tamto, teraz nie, lebo hento. A keď im teraz poviem, že áno, teraz pôjdeme na ten víkendový pobyt, tak to je niečo neuveriteľné. Však ja vám poviem pravdu, že ja som tu vstúpila, ja som hneď od začiatku si zarobila peniaze, čo sa mi v živote nestalo v nejakej akože firme produktovej. A ja som v lete zobrala svoje deti prvýkrát na dovolenku s tým, že som si zaplatila cestu, tú dovolenku, všetko sama, len vďaka tomuto, že mi to vynieslo peniaze. A to bolo ja som tu iba nastúpila. Hej. Akože viete, a mohla som svojim deťom povedať, ideme na dovolenku, tak to si neviete predstaviť, čo to bolo. To je to najkrajšie, čo môžete urobiť, že to robíte, že pomôžete niekomu
skvalitniť ten život, že si môžu niečo viac dovoliť. To je neskutočné. Erika, úplne perfektné. Ešte teraz podotknem, čo ma napadlo, ako si hovorila, úplne fajnové, že ja som nad tým takto vôbec neuvažovala. A teraz čo ma vlastne napadlo, že keď napríklad niekto chce zarábať viac peňazí, hej, že napríklad chceme viac, musíme si nájsť ďalšiu prácu, hej, viac hodín venovať tej práci, čiže menej hodín pre rodinu, na seba, na hobby. Kdežto tuto vo One Vision, v tomto projekte, áno, na začiatok samozrejme prvý mesiac, aby ste pochopili, o čo sa jedná, musíte sa učiť, hej, ale teraz dáme nabok ten prvý mesiac, naučíte sa základy, pochopíte, budete vlastne len kopírovať tie signály a idete rovno na ten trh. A vy vlastne ten compound efekt. To znamená, že my budeme robiť menej, že za 1-2 hodiny si zarobíme to, čo som zarobila ja, dajme tomu, že musím 2 týždne, 3 týždne pracovať alebo celý mesiac pracovať. Tuto si to viete zarobiť aj za hodinu, aj za pár hodín, hej. Že ten compound efekt je absolútne briliantný, neskutočný. A vlastne takto fungujú, si myslím, že tí, ktorí naozaj že, tie peniaze majú. Že nie ide o to, že makať tvrdo viac hodín, človek sa vyčerpá, hej, to nie, ale vlastne makať tak, že nájsť si prácu, ktorá nám tie financie vlastne prináša za úplne minimálny čas. Aby sme naozaj ten čas náš drahocenný mohli venovať či už našej rodine, našim blízkym, našim kamarátom. A ty, Natália, tiež, že ešte toto posledné sa chcem opýtať, lebo ty si mladá, mňa úplne zaujalo, keď sme mali našu prvú živú liveko, Zoomko a ty si mi povedala, že ty si mala vždycky túžbu byť či už influencer, alebo jednoducho sa vidíš niekde a že... Áno. A ja ťa vidím ako ja, neviem, ale o tebe budú ľudia počuť. To ako to teraz takto hovorím, že o tebe budú počuť, Natália moja. A povedz mi teda, ak chceš tak troška sa podeliť s tvojimi snami, to akú máš víziu tu vo One Vision, že kto ti je tu príkladom, alebo čo reálne vidíš, že je tu reálne pre teba, pretože inak by si tu teda nebola, nepokračovala. Že čo ťa tak napadne, to ma len tak napadlo, že kam by si chcela. Ale ti ďakujem krásne, vy ste úplne zlaté kočky. No, motivácia najväčšia je asi všetci okolo. Hej, každý ma tu vie niečím motivovať. Každý niečím iným, ale mne sa to páči, že vieme si zobrať hej, že teraz ale práve, že sa vieme podporiť a napríklad určite lídri, hej, to patrí veľká vďaka, pretože chcú nám len to dobré. A my keď chceme takisto byť niekedy v budúcnosti nejakí lídri, musíme ich nasledovať. A presne o tom to je, sa to naučiť to pochopiť. Presne, ak dneska takisto sme mali Zoom školenie a naša líderka hovorila, ja keď ti dačo poviem, ja nechcem, že by si to zobrala, že ti chcem zle, hej, že ťa napríklad budem kritizovať, ale to nie je kritika. To je to, že ja som si tým prešla, mám viac skúseností a keď chceš aj ty tam byť, musíš si to zobrať. A presne to ma motivuje, že to ma učí. No a určite je v tom ďalej pokračovať. Ja mám veľa vecí v živote, čo by som chcela, mňa baví veľa vecí a som strašne rada, že som si tak otvorila oči, že mám na to, hej, že nemusím fakt drieť zahraničie, nezahraničie, potom dovolenky, hej, užívam si a naspäť, že fakt mám na to, čo si zaumiením. Či už v tomto biznise, či už v niečom inom sa zdokonalovať, pretože život je o tom stále sa zdokonalovať a neuspokojiť sa s tou takou normou, čo povie nám otec, mama, hej, susedka, že toto je tá norma, v ktorej máme byť. Stále ju prekročiť. A pôjde to. Perfektné. Presne. Babi, vy ste... Presne ono, nedarmo sa povie, že viete, komu najviac záleží na vašom úspechu? Vášmu lídrovi. Lebo pokiaľ sa bude dariť vám, tak sa bude dariť aj jemu a budete sa posúvať spoločne. Takže naozaj je to taká spoločná cesta týmto úspechom. Takže len nasledovať, hej, lebo ono už niečo vybudované je, ono niečo tu je. Ono to stačí iba kopírovať a robiť to, hej. Netreba vymýšľať nič nové. A my to máme všetko jak na zlatom podnose, takto, hodia ti to a ty iba kopíruj a rob to, čo som ti kázal. To je celé jednoducho. Fakt človek nemusí nič vymýšľať. Všetko tu je. Presne, súhlasím úplne. Je to tak. Super, tak som rada. A ja baví, fakt. Pokecali sme si, pevne verím, že dostane niekomu, kto naozaj váha. Keď váhaš,
tak urob ten malý krôčik, pretože čo som si všimla, že najviac ten strach nás oddeluje vlastne od toho, ten strach nás oddeluje vlastne urobiť ten prvý krok, alebo posúvame to a potom, a ešte toto. Nie, neposúvajte to. Teraz, keď to cítite, že chceli by ste zmenu, túžite, alebo verte mi, že keď vykročíte a urobíte ten krok, tak prvý krok, nikdy to neolutujete. Aj keby ste si povedali, že OK, nie je obchodovanie pre vás, trebárs, ale vyskúšali ste to už na budúce, budete vedieť, že hej, poviem len, myslím, že sa stalo v nejakej inej. Ja nepočujem Anetku. Ani ja. Anetka, nepočujeme ťa. Aneti? Anet, my ťa nepočujeme. Už. Aha, to preto, tak ideš ešte raz. Tak asi za to. No, neviem, kde to skončila, len som chcela povedať, že jedna baba, ktorá si vyskúšala obchodovanie, tiež a povedala, že wow, ale jednoducho, že to obchodovanie nie je pre ňu, pretože to obchodovanie možno nemusí byť úplne pre každého. Hej, niekto jednoducho je taký umelecký typ a to obchodovanie nechce robiť ďalej, ale bez toho, ja vám takto poviem, ja som si myslela tiež, lebo ja 10 rokov vo firme neobchodovala som, ale s klientami pracujem, hej. A ja ešte mne manžel hovorí, že ty a obchodovať, no ja si to neviem predstaviť. Ale tá vízia sa mi tak neskutočne páčila, hovorím, idem to vyskúšať aj ja. 10-ročné skúsenosti, práca s klientami s obchodovaním. Môj milý, týždeň obchodujem, $1,000 som si vyobchodovala na živom účte, $1,000 na živom účte a proste jednoducho mňa to neskutočne baví. Ja viem, o čo to je, ale ja to bez toho, aby ste to nevyskúšali, vy nebudete vedieť, či vlastne vás to baví. Hej? Čiže preto určite vyskúšať. Tak. Takže toľko z mojej strany. Super, babi, super, tak som veľmi rada. Ešte len prečítam, že tu Veronika nám píše, že na druhej strane strachu je to, čo chceme, po čom túžime a presne to tak je. Však strach je našou súčasťou, jednoducho tak to je. A je to len o tom, aby sme sa prekonávali a šli si za tým, no. A ono už potom to bude lepšie a lepšie, no. Ďakujem, Veronika, za správu. Ďakujeme. Áno, a takisto ja, čo som si všimla tiež moje zákazníci, väčšinou, čo mám mamičky s deťmi, tak vlastne ku mne sa pripávajú s nami, lebo ja som moc neoslovovala. Vlastne len preto, že tuto nemusíme oslovovať, tuto ideme čisto len cez sociálne siete, keď niekto ide budovať biznis, my nemusíme a nemusíte oslovať absolútne nikoho. To je na každom, keď niekto chce oslovať, môže, ale tu vôbec, akože neoslovujeme. To je náš biznis, náš systém je vlastne na tom tak nastavený, že my nemáme oslovať. K nám ľudia cez sociálne siete, čiže absolútne takí ľudia, ktorí nechcú, alebo sa hanbia, alebo sa cítia nepohodlne oslovať, vôbec to nemusíte robiť. A ja som to ani nerobila, hej. Ale mne sa ozvali len, ja som nemohla ešte naplno pracovať, ale baba, ktorá ma pozná z dediny mojej, a ja som sa s ňou raz v živote len stretla a ona mi povedala, že Anet, ja neviem, ja mám strach veľký, ale ja ti tak verím, keď jak to hovoríš, aj vidím, že tak ti dôverujem, že jednoducho ja musím do toho ísť. A hovorím, super, a hovorím, daj strach na bok, neboj, budeme spolupracovať a takto to je jednoducho. Hej, keď tí ľudia uvidia, že naozaj to s nimi myslíte, alebo naozaj úprimne a vážne, a budú vidieť vaše výsledky, oni sa k vám pridajú. My nemusíme, mne sa na tomto projekte tak strašne páči to a to ma najviac prilákalo, lebo ja by som si nevedela predstaviť robiť nejaký produktový biznis alebo niekoho akože oslovať, ja nie som taký typ človeka, ale tuto jednoducho tí ľudia idú za mnou, hej. Ja len ukazujem, ako zarábam, čo robím a jednoducho tí ľudia sa vám začnú ozývať, hej. A toto je vlastne dokonale, hej. Ja absolútne nechcem otravovať, nehovorím, že niekto otravuje, oslovovať druhých. A samozrejme tí, ktorí to robia, a ja možno, keď mojej kamarátke, ja som vedela, že počúvaj, toto robím, alebo tak, že môžem jej povedať, lebo keď vidím, no zarobila som $1,000, nedá mi to zase neosloviť, hej, že ja som išla s tou víziou, že nebudem oslovovať, ale jednoducho sa nedá. Nedá sa mi aj nepovedať mojim tým najbližším, že počúvajte, alebo toto máma a to je toľko. Takže toľko ešte z mojej strany. Dobre, babi, super.
super, Okay. Dobre, ideme. Chcete niečo povedať nakoniec? Ešte niečo, nejakú múdrosť? Áno, Niečo. nakoniec ešte, to by som chcela, nemám ja múdrosť, ale túto nedeľu máme tu fantastickú možnosť. Čiže ktokoľvek, ktorý z vás pozerá, túto nedeľu budeme mať prezentáciu, nielen prezentáciu, ale budete môcť nahliadnúť presne, čo robíme a nahliadnúť, ako zarábame, koľko zarábame, pretože milujem na tomto projekte aj to, že my sme tak transparentní, že my vám ukážeme výplatu plásku, sa prihlásime do nášho systému a ukazujeme vám presne, koľko zarábame. Hej, že to nie je, že len, ja neviem, že skopírujem vám niečo vremením, alebo reálne obchody vám všetko ukazujeme v realite, tak ako je. Čiže čo tu vidíte, každý z nás, proste je to bomba. Transparentnosť a túto nedeľu budeš mať možnosť presne počuť o našom biznise. Nielen biznise, ale čisto keď sa chceš naučiť jednu z najlepších zručností tejto doby modernej, nemôžeš chýbať. Nedeľu večer. Neviem, myslím, že o 8 to bude. Nedeľu večer. Gameplan. O 8 gameplan. Dáme link pod našu liveku video. Určite dajte sa do skupiny Telegram, stačí sa len kliknúť Telegram, je to všetko zdarma a vlastne budete mať možnosť nakúknúť a vidieť vlastne tú realitu, ako zarábame, ako viete aj vy zarábať naozaj. Že to je fakt jednoduché, len človek potrebuje pár týždňov na to, keď ešte nemá skúsenosti, nabrať, pochopiť, že o čom to je, ale tie videá a vlastne ten edukačný systém, my máme tú akadémiu, je mega jednoduchá. Ja vám poviem, 10 rokov som v tomto biznise, vo Forexe. Keď pôjdete niekam sa učiť, mega zložito to máte vysvetlené. Mne to trvalo týždeň, aby som ja pochopila ešte, keď prvýkrát toľko tréningov a všetkoho možného. A tuto, keď som otvorila tie videá, no hovorím, to už jednoduchšie sa nedá. Tak jednoducho to je vysvetlené. Takže bomba. Áno, presne. Takže my vás týmto pozývame na našu kampaň Gameplan. Ak naozaj chcete vedieť, ako zarábať na finančnom trhu, ak sa chcete dozvedieť, čo je to Forex, čo je to krypto, ako naozaj obyčajný človek si dokáže zarobiť nejaké peniaze a pôsobiť takto, tak určite buď napíšte súkromne správy, kto koho poznáte, alebo podkým ste tu prišli, alebo si vyžiadajte jednoducho link, môžeme vám presne ako Anetka povedala, uložíme toto video a pod týmto videom si nájdete link do našej telegramovej skupiny. Vlastne. Ako vieš urobiť svoj rok 2024 tým najlepším rokom v tvojom živote. Toto ja hovorím a budú, ktokoľvek sa ku mne, teda aj moji, a k nám, nie len ku mne, k nám, ja dávam za baby aj proste, ktokoľvek sa pripojí k Natálke, ktokoľvek sa pripojí Erike, neskutočné baby, že jednoducho pomôžeme vám váš rok 2024 urobiť naozaj, aby bol ten jeden z najúspešnejších rokov vo vašom živote. A verte mi, že to tak bude. Ahoj, Oliver, zdravím ťa. Pozdravujem. Ahoj. Pozdravujeme. Dobre. Takže všetko. Končíme to. Uložíme to a teším sa na ďalšie liveky. Určite páči sa mi to a si myslím, že budeme robiť možno, neviem, akým spôsobom ja aspoň určite na mojom účte by som raz za čas chcela takto poživovať. Takže pozvem nejakých aj úspešných lídrov, úspešných ľudí z našej firmy, jednoducho naozaj osvetu dať, že čo robíme, na formu interview, popýtam sa, ja akože ešte nemám veľa ľudí na tom mojom Instagrame, ale popýtať sa, že čo tí ľudia by chceli o nás vedieť a potom aj otázočky si pripraviť, poprípad, že napíšu nám a tieto otázky dáme našim ľuďom a neskutočne sa na to teším, lebo túto ideu som už mala niekoľko mesiacov dozadu ja a chcem to začať praktizovať naozaj aj na takej vyššej úrovni, ale to ešte potrvá, takže ideme. Áno, všetko nejak začína a presne, Anetka, len keď ťa doplním, tak je nás tu strašne veľa už ľudí, ktorí sú tu zapojení a každý je z nejakého iného odvetvia, tak možno, aby ste sa v nejakom tom príbehu našli, že sú tu aj pracujúci ľudia, robia to popri, robia to mamičky na materských dovolenkách, robia to študenti, aj Oliver, čo tu písal, tak naozaj úžasný chalán, ktorý si ide za svojím, Natálka, hej, mladí ľudia sú tu, máme tu dokonca dôchodcov, ktorí si takto privyrábajú
popri svojom dôchodku, bo jednoducho nebudeme si klamať, jej dôchodky materská sú dosť biedne na Slovensku, takže naozaj, aby ste si vypočuli čo najviac ľudí a aj úspešných ľudí, ktorí tu už niečo dokázali, tak budeme to samozrejme obmieniať, aby ste sa dozvedeli čoraz viacej. Takže asi takto. Naty, ty ešte chceš niečo spomenúť? Ja len poďakovať babi za túto liveku, bolo to super, súhlasím so všetkým, čo ste povedali. A ideme to vybombiť 2024. Ideme, áno. A ešte možno tak by som len podotkla, že každý, kto chce začať alebo by chcel vedieť viacej, tak určite nás kontaktujte, kto pod kým prišiel alebo kto koho pozná. A aby ste sa nebali, že na niečo budete sami, že niečomu nebudete rozumieť, tak tu máte na to nás. My vám všetko zodpovieme, všetkým vás prevedieme, jednoducho vás chytíme za ručičku a pôjdeme celým procesom spolu. Takže určite na to nebudete sami. Anetku, neviem, či nás zase nejak to zrušilo, ale teda... Ďakujeme krásne všetkým zúčastneným, ktorí tu boli, ktorí nás podporili. Bolo to prvýkrát a verím tomu, že čoraz to bude lepšie a lepšie, že sa budeme zdokonalovať a že nebudeme mať takéto nejaké tie technické problémy, ale tak patrí to k tomu určite, je to technika. Áno. Dobre, super. Tak asi sa rozlučíme pomaličky aj bez Anetky, pretože nejako nám vypadla. Tak myslím si, že sme každý povedali, čo sme chceli. Ďakujeme. Určite. A vidíme sa v nedeľu. Áno, vidíme sa v nedeľu. Ďakujem.